Toto sú tri najčastejšie možnosti, ako investovať na Slovensku. Prvá možnosť cez banku alebo cez poisťovňu. Táto možnosť je najčastejšia, ale najmenej výhodná, keďže banky a poisťovne majú vysoké poplatky. Najčastejšie ponúkajú podielové fondy, kde je 19% daň z výnosu. Druhá možnosť. Investovanie cez brokerskú spoločnosť alebo investičnú platformu. Tu sa dostávame k oveľa lacnejšej alternatíve. Poplatky sú tu oveľa nižšie a výber fondov obrovský. Ak sa v tom nevyznáš, tak môže spraviť zbytočné chyby. Iba na fond S&P 500 je minimálne 10 ETF fondov. Vieš, ktorý z nich je správny, nehovoriac o tom, že rozumné portfólio neinvestuje iba do amerických spoločností, ale je široko diverzifikované, čiže investuje aj do rozvíjajúcich sa krajín, aj do Európy, aj do Ázie. Tretia možnosť. Obchodník s cennými papiermi. Toto je za mňa najvýhodnejšia možnosť. Funguje podobne ako brokerská spoločnosť, ale je tam jeden zásadný rozdiel. Investičný účet si neotvára sám, ale pomocou finančného sprostredkovateľa, ktorý ti nastaví rozumné portfólio podľa tvojich cieľov, rizika a časového horizontu. A hlavne sprevádza ťa počas celej doby investovania. Poplatky sú primerané, ale správne nastavená stratégia ti zabezpečí dlhodobo tie najlepšie výsledky. Neexistuje univerzálne riešenie pre každého, ale rozdiel medzi dobrým a zlým rozhodnutím ťa môže stať tisícky eur. Ak chceš vedieť, ktorá možnosť je pre teba najlepšia, kľudne mi napíš správu.